No, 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 vybeha, vybeha, idu sem! Zabolajte, ale nechci podporu! Idu sem, idu sem, idu sem! Na to upeka! Minus jeden! Druhý! Minus dva! Klijem levu! Držím levou stranu! Pohyb leva! Žije někdo? Oni! Já jsem dostal takovou dosánky vyjebanou. Vždycky jako jak dostanem do hubi, aby se vypadá kokos. Červený, žije někdo? A, dobrá, dobrá. No, yeah. Proč? Náš gili bol v ich zákope a zabil som ho, lebo sa pozeral sem a nastražený ja všetko mám. Hovorím do piči, ale... gili čo je v ich zákope, hovorím kokot, gili čo má byť vzadu a on vpredu piči sa jebe. A ja takisto, čo? Takisto používam toto stredoveké pravidlo, si proti mne, si proti mne? Yes, ale tak chápeš, že on proste v zákopoch a pozeral sa na mňa a akože nie priamo, ale akože mi tuto do lesa, oh. Žiadna páska samozrejme. A hovorím, kurva, Gili, že nemôže byť náš tak vpredu, nie? Aha. A že dík. Vy ste chodili dopredu, tým umám? Jop. Pičo, full auto, kundo. Dobre, modrí sú až naľavo u banky. Kriem ťa. Do banky dva. Áno, áno. Ja zničím jedného našeho. Kričí palba! Červená! Nestrílaj hore! Červení to pušli, už sú prede mnou dole. Oh. Jeden tam išiel, jeden jediný. Takto zľava sú na stro... Zakopte sa, nech si dojdú pro nás! Jebaná. Prebíha naľavo do hangáru. Prebíha ďalší. Pičus. Aj na, daleko. Daleko, daleko. Máš snipu pod ke mne? Máš naľavo HQčko, kúkneš pneumatiky a vzadu tá, dalo by sa povedať, že cihlová scéna, ale je to tak tam presne, odtát z ľavej strany, vchod do hangáru a vzadu za ním tá
Tá cihlová plachta. Vidíš ho? No, pecka. Tak ťa tu nechám. Červená kríjem z vrchu. Máme tu vlajku, takže to asi držať. Presne. A oni sú z mesta, takže... Áno. Ne, sú aj pred nama. Určite aj napravo, aj 12. A to ja sa veľmi rád pridám. Ideme oné na hangár, jedný. Na zakopy. Tyto predne. Červený je za náma potom, nezabitého. Oj, ty koľko vyjebaný. Na konci. Mám ho. Mám zákop iba. Držím zákop, tak myslím. Napravo je náš, áno. Pôjdeme do zákopu. Mohli by sme, ale bacha, lebo oni majú mesto zase. Ale počkaj, keď ideme na pneumatiky, tak odtiaľ sa dobre strieľa. Hej, to hovorím, že tak by tam niekto mohol byť. Tak idem tam. Hej. No. Len bacha z mesta, hej. Ešte jeden by sa mi tam vyšiel z nejakým ajgečkom, čo by... Hore, bacha! Mám ho! Dobrá. Pekne hlavy som to uvidel. Idem hore. Poď prvý. Čo
Mŕtvy! Pošle mu tam niečo, dáš ho dole, okej? Okay? Pošle mu tam niečo, dáš ho dole. Sorry za ten overkill! Mám do piče. Je tam? Pasem do ruky.